Najmä by som chcel zdôrazniť, že boj s vysokými cenami potravín je naďalej naša politická priorita a takto bola zadefinovaná aj programom vyhlásení vlády. A rok 2024 sa musí niesť predovšetkým v duchu našich aktivít, aby ceny potravín na Slovensku neboli také vysoké. Ja teraz nechcem stanovovať žiadne percentuálne ciele, to by nebolo korektné, ale bolo by veľmi správne povedať, že musíme dosiahnuť taký stav, aby na Slovensku, kde sú nižšie príjmy ľudí, nižšie mzdy, nižšie dôchodky, sme nemali drahšie potraviny ako v krajinách, kde majú vyššie dôchodky a vyššie mzdy. Chcem vás všetkých tu zúčastnených požiadať, aby sme sa predovšetkým sústredili na ten okruh potravín, na ktoré sme zadefinovali, keď sme zavádzali 10% daň z pridanej hodnoty. Sú to všetko produkty, je to asi 24 kategórií rôznych potravín a napríklad táto správa nám ukázala, že 3 druhy potravín nám vyleteli. Napríklad máme tu pred sebou vajíčka, máme maslo a máme tu ajda. Chcem ťa požiadať, aby si podobnú správu predložil v čo najkrajšom čase na rokovanie vlády, aby sme opäť videli, že kde dochádza k nejakému veľkému cenovému nárastu a my potom musíme zisťovať, čo je za tým. Za mňa, ja by som možno spomenul z tej analýzy, ktorú sme robili posledne, vyplýva napríklad, že aj tam na Slovensku máme tu také nejaké 3 položky. Aj tam oproti napríklad Českej republike je drahší na Slovensku 76%, čo je nemysliteľné, teda o 61%, maslo 76% a vajce napríklad 22%. Čiže my budeme ďalej na ministerstve financií s mojimi kolegami sledovať cenové vývoje. Jedno isté, máme k dispozícii všetky nástroje. Ak nám nejaké chýbajú, tak si ich upravíme v zákonoch. Môžeme kontrolovať, môžeme monitorovať, a môžeme regulovať, keď k tomu príde. Ale znovu zopakujem základný politický cieľ. Základným politickým cieľom je, že Slovensko, ktoré má nízke príjmy v porovnaní s inými krajinami, nemôže mať potraviny, za ktoré budeme platiť viacej, ako možno v Nemecku, v Českej republike alebo v ktorejkoľvek inej vyspelej krajine Európskej únie. Toto je úloha, na ktorú sa musíme v roku 2024 absolútne sústrediť. Tento rožok, ktorý niekedy stál 7-8 centov, dnes stojí 14 centov. 14 centov. Zoberiem k tomu to, čo si bežne ľudia dávajú na ten rožok. Zoberiem si maslo. Toto maslo stojí 3,50. 3,50 €. V Rakúsku je podstatne lacnejšie. Kúpite ho lacnejšie len, keď je nejaká akcia v nejakom nákupnom stredisku alebo niečo podobné. Čo je ale šokujúce, dámy a páni, chcem vám ukázať tento chlieb, ktorý stál minulý rok 80 centov, stojí 2,19 €. Tento chlieb stojí 2,19 €, tento rožok stojí 14 centov, toto stojí 3,5 €. Ako tí ľudia z toho majú vyžiť? Chcem nechať odkaz z tejto tlačovej konferencie a som naozaj veľmi nahnevaný pánovi Hegerovi. Ak ho stretnem, tak tento rožok namažem maslom a mu ho vopchám do huby. Aby pocítil, ako boli chudoba. Brajte si peňaženky, ceny pečiva pôjdu hore. Pekári hlásia, že od júla sa im zvýšili náklady na dopravu aj mzdy. A to sa prejaví priamo na cenách pri pultoch, viac už Andrea Škutová. Koľko stojí pečivo dnes? Za kilo chleba necháme vo obchode 2,51 €. Pre lepšie porovnanie, kilo vianočky vychádza na 5,48 € a jeden rožok kupujeme v priemere za 10 centov. Každé ráno si v pekárni či obchode vieme kúpiť čerstvé pečivo, no takýto luxus nie je zadarmo. Pekárom sa od júla takto zvýšili náklady. Mýtne o 8 centov na kilometr. Celkové náklady na dopravu, vrátane benzínu či diaľničných známok narástli o 5 až 7 v závislosti od veľkosti pekárne. Podľa pekárov ich prevádzka nákladného auta, ktoré ročne prejde okolo 100 000 kilometrov, vyjde po novom o 7 500 € viac. A to sa má pretaviť do cien. No a ďalšou ranou pre pekárov je aj zvyšovanie platov. Práca s príplatkami za noc, víkend či sviatok totiž tvorí aj viac ako 80% ich celkového pracovného času. Pekári volajú aj po podpore zo strany štátu.